Pán prezident, by ste podporili to, čo hovoril pán premiér Fico, že by on napríklad šiel na cestu s pánom premiérom Orbánom, napriek tomu, že pán Orbán na to nemal žiaden mandát, od nikoho bol od viacerých spojencov jednoznačne kritizovaný. A Rusko dneska na Ukrajine zabilo viac ako 40 ľudí a zbombardovalo vlastne aj detskú nemocnicu. Takže dá sa rozprávať s takýmto spôsobom s Ruskom, s takýmto Ruskom? No, je samozrejme veľmi nešťastné a je to veľká tragédia, koľko obetí dnešného útoku priamo na Kyjev a ďalšie mestá. A takisto to určite nie je úplne šťastné, keď takýto útok je v čase, kedy napríklad maďarský premiér navštíví Ukrajinu, navštíví Moskvu, navštíví Čínu a podľa mňa ešte plánuje navštíviť aj pána prezidenta Trumpa predtým, ako príde sem na summit. No, samozrejme, že takéto ataky nenaznačujú ochotu sadnúť si za rokovací stôl. Ale ak sa o to nepokúsime, mám obavy, že takýchto raketových útokov potom budeme vidieť každý deň. Tých obetí bude narastať. Menjön szemüveget. Köszönöm szépen. Lát benne? Persze. Felpróbálja. Tessék, a másik előtt. Álljon, kicsit előrébb tolom, mert úgy van pecosabb. Jó napot! Köszönöm.